Že máme tu červený pigment, zelený pigment, skrátka tu je pečiatka, do ktorej budeme vkladať tie motívy, tie zvieratka. A mám tu ešte aj Šreka. Myslím, že to bolo v nejakom časopise alebo tak. Takže aj Šreka. Si dám sem hore.
Vyskúšime si tentokrát napríklad toho červenej farby. Super klokán, dokonca aj s malým klokáňatom. Ďalej tu je mrož. Sa celkom čudujem, že tie pigmenty, ten tuš, alebo čo to je, za tie roky nevyschol a stále asi môžeme dať tiež modrého. No teraz by to chcela niečo také. Tu máme hada alebo osobne to veľmi, veľmi bavilo, keď som bola malá. Dala som tam hada, dajme zeleného, kusím. No, celkom fajn. Ale asi myslím, že tá zelená je trošku viacej vyschnutá. Nosorožca. Tak, dáme si ho zeleného tam tiež. Si pamätám, že som veľmi rada chodievala do papierníc zvrtých školských potrieb, keď som mala našetrené nejaké slovenské koruny. Tak som šla do toho papierníctva a kúpila som si buď toto, túto ďalšiu, neviem ako sa to normálne volá, prepáčte, tento vankúšik skrátka a nejaký ten tuš, aby som mala razítka vo viacerých farbách. Keby to bolo teraz, tak si kúpim také možno veselšie farby, ale myslím, že vtedy nemali okrem týchto troch farieb iné. Chobotnicu si dajme modrú. No, tá mi veľmi nevyšla. Skúsim ešte raz. No, tak tá mi veľmi fakt nevyšla. A strašne som si z toho vždy tešila potom. Som niečo takéto, dokázala som stráviť nad tým veľmi veľa času. Teraz som tam dala žirafu. No, tak tá pekne vyšla žirafa. Ten červený pigment je úplne v pohodičke. Aj po koľko to vlastne mám rokov. Hrala som sa s tým, keď som mala možno, čo ja viem, 6-7 rokov. Teraz mám 23, tak si to spočítajte. Korytnačka. Jej, to je pekná. To je fakt pekná. Koníka tu mám. Koníka. Skúsime modrého koníka.
našla slovičku. Dáme červenú. Tá je tiež pekná. Tak to nie je veľmi pekné.
vyšiel celkom pekne. Juhy, už sa mi toto vyvadilo. A tu je psík. Dali sem, tužin, je to dalmatín, hej. Takého čudného psíka, takého. Ale viete, hlavne, že tu aspoň nejaký je. A celkom pekný psíčatko. Tak. Vidím tu aj nejaké ryby. Tu je napríklad žralok. Žralok by mal byť takýto aspoň modrý. Skúsme. Si ten motýlik a slimák. Aj tá žiravá bola fajn. No vidím tu dvoch dinosaurov. Potom tu ešte vidím ťavu. Ťavu dajme červenú. Daj pekná tiež. Skúsme ešte jednu. Tiež veľmi sýta. Žabka. Alebo ropucha nejaká. S otvorenou pusou. Dajme zelenú. Skúsme zeleného pštrosa. Tak ten sa mi teda nepáči vôbec. A ešte tu vidím kohúta. Kohúta. Kohút je v pohode. Vidíte, lebo tam má veľké farebné plochy, čo sa o niektorých razítkach povedať nedá, keďže tam sú len tenučké čiaročky. Lev. Ten má tiež len tenučké čiarky. A ešte tu vidím delfín. Tak ten je úplne, že bez farby. Skúsme si teda jedného dinosaura. Myslím, že tento by mohol mať síte farby, keďže vidím, že štruktúra je trošku hrubšia. Ale mýlila som sa. Je tiež taký s tenučkými čiarkami. A keďže tu vidíme písmenka, tak by sme si mohli skúsiť spraviť na ASMR. Ale neviem, či už som nepostrácala niektoré písmenka. Je to veľmi, veľmi možné, pretože viete, deti strácajú dosť vecí.
žiaľ nevyjde. Nevadí. Skúsme ešte Šreka. Aj keď to je tak maličké razítko, že to asi ani neuvidíte, ale možno trošku. Hej. Toto je to staré razítko od babky. Je tam napísané nejaká pošta alebo čo, neviem. Ale je to veľmi také kvalitné razítko ešte. Asi komunistické. A potom tu ešte máme prasiatko a sloníka. A to sú také úplne mini, že nie sú ani veľmi vidno, takže. Tak na záver si dajme ešte párkrát tohto pekného sitého motýlika. Zelenej a červenej farby. Tak a posledný motýlik. Som rada, že ste videli moje razítka a verím, že ste sa aspoň trošku zrelaxovali. Ja vám všetkým prajem dobrú noc a tie najsladšie